Príklad číslo 13. Body X, Y a Z sú stredy hran kocky na obrázku. Rez kocky rovinou X, Y, Z má obsah 18 krát odmocnina 2 cm štvorcových. Vypočítajte v centimetroch dĺžku hranej kocky. No, správame si najprv rezy tou kockou. Môžeme spojiť tieto dva body, lebo sú na jednej stene. A rovnako aj tieto dva body, ktoré sú tiež na jednej stene. No, a teraz urobím tzv. Zrkadlovo. Táto horná je vlastne s touto spodnou. Čiže ja si toto môžem urobiť ako keby taký Z s čiarou a viem si spojiť táto X-ko s týmto Z-kom rovnako ako to je hore, to bude dole. A viem zase spojiť tieto dva body, lebo sú na zadnej strane. No a dostanem takýto nejaký obdĺžnik. A viem, že jeho obsah je 18 odmocnina 2, tak si to napíšem. 18 odmocnina 2 sa musí rovnať. XY je vlastne naše Ačko. Čiže A krát a strana B je vlastne táto uhlopriečka YZ. No a buď si to vyrátam cez nejakú Pythagorovku, alebo viem, že vo štvorci uhlopriečka sa vyráta ako odmocnina 2 krát daná strana. V našom prípade to je vlastne 1/2 Ačka. Čiže dáme si odmocnina z 2 krát 1/2 strana A. No, a kým vyťahnete kalkulačky, tak sa na to poďme pozrieť. Toto viem dať s týmto preč. 1/2 to bude krát 2 a A krát A je A na druhu. Čiže dostanem A na druhu sa rovná 18 krát 2, 36. Odmocním A sa rovná 6. To je všetko.